koncept Slovin alebo slideboard, dá sa to nazvať. Je to taký domáci trenažér na korčulovanie, výborný doplnok do domu, nepotrebujem chodiť ani do fitka. Dneska si prejdeme taký ľahký tréning, 5-10 minút vám zaberie jedna séria, ani toľko nie. A budete mať docvičené až. Takže začíname úplne jednoduché slidy zo strany na stranu, ruky za chrbtom, preločené noha môžu byť aj vedľa tela. A hop. Pomáhame si rukami, je to trošku ťažšie, väčší švih, rýchlejší záber. OK, tohto nám stačia 4 minútky, možno sa vám to zdá, že je to ľahké zapájať celé telo. OK, oddych, ideme na ďalší cvik. Drepy na jednej nohe. 5 opakovaní. 3, 4, 5. Šrúb na druhú stranu. Hop. A zase. Raz, 2, 3. Zapájame stehno, zádok. 5. OK. Zase na druhú stranu, výpady vzad. Hop. 5 opakovaní. 2, 3, 4, 5. Na druhú stranu. Ďalšie 5 opakovaní na druhú nohu. 2, 3, zase stehno, zádok, zapájame. 4, 5. Ďalší cvik. Cvik na zadnú stranu stehien, sedacie svalstvo. Láhneme si na slajd, ruky vedľa tela. Päty k zadku, panu zdvíhame rovnú. 3 opakovania. 4, 5. OK. To máme na nohy. Prejme ďalší cvik, ideme na brucho. Podpora lakťoch a kolenách k hrudníku, poďme. Zase 5 opakovaní. 3, 4 a posledný 5. OK, tu máme nohy, brucho. Prechádzame na vrch. No, nezdá sa to, ale je to makačka. Ďalší cvik zameraný na prsné svalstvo. Podpor klačmo. Návleky na ruky a rozpačovačky. 5 opakovaní. Raz, 2, 3, 4, 5. OK, máme ďalší cvik. Zase na prsné svalstvo. Lakte dáme na návleky, spore. A poďme. Raz, 2, 3, 4, 5. Prsné svalstvo. Posledný cvik. Na brucho. Zase. Ruky na návleky. Podpor klačmo. A ideme čo najďalej. Raz. 2. 3. 4. A posledný. 5. Fajno. Si myslím, že trvalo nám to nejaké 4 minútky, možno. Normálne mám to z jedna séria, 3 minútky oddych, ďalšia. Ďakujem.